Volám sa Rafał Dec, som servisný inžinier v spoločnosti Samaš. V tomto videu si preberieme rezací tým Perfect Cut. Rezacia lišta je v štandarde vybavená rýchlou výmenou nožov. Na to slúži špeciálny kľúč. Kľúč vkladáme medzi disk a držiak noža. Stlačíme. Sme schopní vymeniť nôž. V konštrukcii Samaš sú použité dva typy nožov, pravé nože a ľavé nože. Spôsob montáže nožov. Na disku ukazuje šípka. Šípka na noži sa musí zhodovať so smerom otáčania disku. Rozlišujeme tri druhy diskov. Štandardný disk, disk s podložkou, ktorý používame hlavne v kosačkách s kondicionérom a disk s bubnom. Rezná lišta je vybavená ochranou proti kameňom vo forme strížneho spoja. V tomto momente vám ukážeme, ako demontovať disk a následne modul. Demontovaný modul rezacieho zariadenia Perfect Cut. Ako vidíme, tu máme spoj, ktorý sa pri náraze odreže. Aby sme ho vymenili, je potrebné demontovať seger, demontovať ozubené koleso a vymeniť tento spoj za nový. Pri montáži modulu musíme pamätať na to, aby sme ho správne nastavili. Na tento účel musíme demontovať susedný disk. Otvor v moduloch musia byť v jednej línii. Na tento účel potrebujeme kontrolný nástroj. Ako vidíme, modul je posunutý. Po utiahnutí modulu s vhodným momentom nasadíme držiak noža a rezáci disk. Všetky rotujúce prvky sú vo firme vyvažované, čo dokazuje korekčná hmotnosť na disku. Disky Samaš majú vymeniteľné držiaky nožov a ich tvar. Chráni nôž pred vypadnutím. Rezací lišta. Perfect Cut máme niekoľko druhov horných nábojov v závislosti od konštrukcie lišty. Máme pravé náboje, ako je tu označené písmenom R. Máme tiež ľavé náboje, nulové náboje.
ľavé náboje 6 stupňov a pravé náboje 6 stupňov. Umiestnenie jednotlivých nábojov je uvedené v katalógu dielov tadišťama a v návode na obsluhu. Ďalšou činnosťou, ktorú ukážeme, je výmena oleja. Interval výmeny oleja v rezacom zariadení je prvá výmena po 50 hodinách prevádzky. Každá ďalšia po 500 hodinách alebo raz ročne. Olej v močke použitý v rezacej lište je olej 80 W 90. Množstvo oleja v rezacom zariadení závisí postu od šírky lišty. Informácia o množstve oleja v rezacom zariadení sa nachádza v návode na obsluhu. Na výmenu oleja potrebujeme stojan, ktorý umiestnime. Pod rezacie zariadenie, vzhľadom na to, že lišta Perfect Cut je zváraná konštrukcia, vypúšťanie oleja sa vykonáva odskrútkovaním uzáveru lišty, pod ktorým sa nachádza gumové tesnenie. Okrem toho sa rôzne typy oprav, ako je výmena ložísk v ozubených kolesách alebo samotných ozubených kolies, tiež vykonávajú cez tento otvor. Olej do rezacieho zariadenia nalievame cez kontrolný uzáver, ktorý sa nachádza na zadnej strane lišty. Prípadne môžeme tiež odskrutkovať disk a modul. Priemerná a stabilná rýchlosť rezacích prvkov v lište Perfect Cut je približne 3200 otáčok za minútu. Rezacia lišta Perfect Cut je z prednej strany, ak stane, chránená samostatnou zváranou medziplošnou vložkou, ktorá je, máme vás, vymeniteľnou súčasťou. Aby sme ju vymenili, musíme odstrihnúť vložku a na jej miesto privariť druhú. Ďalej, zo spodu je celá lišta chránená klzákmi. Ďalej, v štandarde sú rezacie lišty Perfect Cut vybavené opotrebovateľnými nástavcami. Voliteľne si môžeme dokúpiť lyžiny na vysoké kosenie alebo dvojité lyžiny na vysoké kosenie. Aby sme demontovali lyžinu, stačí, že odskrutkujeme matice na týchto dvoch skrutkách. Ďakujeme vám za pozornosť. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu.